Classic Nutrition. No, upútal si. Boli za mnou kolegovia fotografi z zahraničia. Matias Buze s tým Andra sa napýtal, že či ideš na majstva Európy juniorov, že či sa nepripravuješ na Arnold Classic juniorov, že či ťa uvidí na majstvostách sveta juniorov. Chlapci, ktorí prišli z Malty, vlastne z Malty prišiel veľký tým na mozovanie Classic, všetci boli v šoku. To sú ľudia, ktorí vlastne chodia po súťažiach a vidia tých juniorov. Každý sa ma pýtal, že kde si sa schoval, že prečo o tebe nič nevedia. Zas na druhej strane celá tá partia zo zahraničia oceňovala to, že, a to oceňujem ja, že si rozumný, vzdelaný, mladý človek. Viem, že hovoríš plynulo anglicky. Trošku som zaskočený v tom, že začal si robiť a že nerobíš žiadnu školu. Tak v prvom rade by som sa chcel poďakovať aj tebe, aj všetkým za tie všetky milé reči, aj tú milú odozvu, ktorú som vlastne mohol ja sám pocítiť, aj som rozprával s tými pánmi. Je to pre mňa veľká podsta, bol som tiež veľmi zaskočený, že som toľkých ľudí zaujal. Ďakujem za to, ma to teší, ja som šťastný. A čo sa týka ostatných vecí, no štúdium na architektúre som úplne ukončil. Vlastne dal som si dokopy veci, čo sa týka mojich životných cieľov, ako som môj život vyzeral v budúcnosti, a rovnako tam ani nebola tá vízia toho doktora vlastne, lebo pochopil som po rozhovoroch s mnohými doktormi a s mnohými ľuďmi, že vlastne tá medicína, na ktorú som plánoval pôvodne ísť, nie je povolanie, a je to skôr poslanie. A ja nie som si istý, či by to bolo vhodné pre mňa. Ale čo sa týka štúdia, rozhodne chcem si v budúcnosti spraviť vysokú školu. Ak nie normálnu, klasickú, minimálne nejaký medzinárodný titul, rozmýšľam nad MBA, Master of Business titulom. Ale uvidíme, je to vysia v budúcnosti. Najskôr by som chcel sa troška povenovať tej kulturistike, keďže ešte mám ten vek a môžem súťažiť v juniorskej kategórii. Chcem do toho dať všetko, čo týka tohto roka. No a následne uvidíme, no, ako sa mi bude dariť. Chcel by som rozhodne súťažiť aj medzi mužmi. No a následne sa od toho uvidí, chcem si na rok zariadiť svoj život tak, kúpiť byt. A až potom by som riešil tieto ostatné veci. Ty si predstaviteľ takej klasickej kulturistiky. Myslím tých klasických tvárov. Kto je tvojim vlastne vzorom? Tak ja som toho názoru, že keďže kulturistka je estetický šport, mal by aj ten kulturista vyzerať esteticky a mal ten ideál, tá jeho postava, forma by mala lahodiť oku, čo týka úzkeho pásu, širokých ramien a tak. Musím povedať, že množstvo tých amerických kulturistov, ak sledujem tú americkú scénu, tie profesionálne súťaže alebo tie NPC súťaže, veľa tých amerických kulturistov, aj amatérských, aj profesionálnych, vyzerá práve takto, a myslím, že mnoho kulturistov sa snaží preferovať aj tie klasické pózy a pôsobiť tak esteticky. Tak ťažko povedať, kto, možno by som mohol povedať, z tých profesionálov sa mi páči, možno Lionel Bejeky sa mi páči celkom, alebo z tých starších Sean Ray. No ale v podstate neriadím sa tým, že kto je môj vzorom, kto nie. Na každom jednom profesionálnom kulturistovi niečo obdivujem, vidím v ňom vzor na úplne každom a snažím sa brať si inšpiráciu z úplne každého, lebo obdivujem úplne každého, akože je to pre mňa obdivuhodné každý jeden človek, ktorý to robí na tejto úrovni, takže tak asi. Mm-hmm. Fero Fea, ktorý vlastne je takisto od vás známe z toho, on je zastanca alebo predstaviteľ tej školy alebo toho typu kulturistu, ktorý má veľmi pekné tvary. Viem, že ste spolupracovali v minulosti, on bol tvojim trénerom. Je trénerom aj v súčasnosti? Tak v súčasnosti ja som si túto prípravu celú robil sám a trénoval som sa sám. Z jednoduchého dôvodu nie, že by som chcel, ale hlavne z toho, aby nedošlo k nejakému obviňovaniu v prípade, že by niečo v tej príprave nevyšlo. A každopádne aj do budúcna som mal taký plán, že sa tak či tak budem
raz pripravovať celkom sám a trénovať, takže som si to veľmi raz chcel vyskúšať už teraz. Uh-huh. A čo sa týka Fera, tak tiež akože mám ten istý názor, má dar od Boha, má postavu, má genetiku, má obrovský potenciál. Koniec koncov aj ten výsledok bol, myslím, že úplne skvelý v tej ich kategórii, ktorý dosiahol, takže chlobúk dole pre ním. Čo výsledok ma veľmi nezaujíma, zaujímavá forma, ktorú ukázal, vyzeral na podiu veľmi, veľmi dobre. V podstate on bol jeden z najlepšie pripravených súťažiacich v kategórii. A čo pre teba, ako človeka, ktorý sa trénuje sám, bolo najťažšie v tejto príprave? Z toho dôvodu, že ľudia, ak pozerajú na seba do zrkadla, tak vidia väčšinou len tie dobré stránky a nevnímajú tie slabiny. Je to prípad nielen bikini fitnessiek, body fitnessiek alebo kulturistov. Človek pozrie na seba do zrkadla a niekedy má problém zadefinovať si slabé miesta a adekvátne k tomu prispôsobiť prípravu. Čo pre teba bolo najťažšie? Tak ja možno nie som ten istý prípad, pretože ja som videl na seba ako bez nedostatkov aj vlastne deň pred súťažou. Mm-hmm. Ale tak ja vlastne sledujem ten medzinárodný trend, tiež mám trošku osledovaný aj ostatných súťažných borcov a vlastne viem, čo treba mať, ako treba vyzerať. Vlastne aj vďaka vášmu portálu, ktorý tak skvele dokumentuje všetky tie súťaže. Je to akože skvelá príležitosť pre všetkých kulturistov si všimnúť, ako tá súťažná forma má vyzerať, čo treba zlepšiť, čo treba napraviť. Tak vlastne takto som sa snažil nejak sám vzdelávať a po vzore tých naozaj špičkových borcov tú svoju formu dotiahnuť. Ale najťažšie asi bolo, ak mám povedať, neviem, no vytrvať, no. Čo sa týka ostatných, mnoho ľudí mi neverilo, že to zvládnem, keďže si to robím sám a toto bola asi pre mňa najťažšia vec, čo sa týka skôr tej psychologickej stránky ako tej fyzickej alebo tej praktickej. Tak matne si spomínam, že ty si mal nejaký zdravotný problém, ktorý spôsoboval to, že ty si mal veľkú retenciu vody. Ten problém tam stále je alebo sa už odstránil? A tak ja si myslím, že je to hlavne dané geneticky. Mm-hmm. Viem, že množstvo kulturistov má tiež veľkú retenciu vody. Ja si myslím, že ja mám nižšiu elasticitu kože. Takže nie je taká úplne papierová, ako len tak, ktorý kulturisti robívali sa mi aj strie v minulosti. No ale ja si myslím, že toto je vec, ktorá sa časom tvrdým tréningom, režimom, stravovaním bude dať úplne akože odstrániť. Otázka umyselná z toho dôvodu, že na pódiu si upútal nielen veľmi peknými tvármi a svalovým rozvojom, ale práve hĺbkou. Ja som bol prekvapený hlavne zo stehien. Tie stehna boli hlboké, videl som tam napruškovaný zadok. Akým spôsobom si vlastne vyľadzoval formu, ak môžeš prezrať? No, tak úplne klasickým vlastne. Ako Peter Kokoška ma veľa naučil, čím by som sa musel takto poďakovať. Čerpal som aj z toho, čiže som sám vlastne úplne klasicky. Odstavil som vodu, postupne som znižoval sacharidy, snažil som sa vypaliť glykogén a potom znova akože naplniť. Vcukroval som prevažne komplexnými sacharidmi a vlastne úplne som odstavil vodu. Úplne klasicky, tak ako to robí väčšina kulturistov. Jasne, rozumiem. Ambície. Ja som spomenul, že bolo by dobre, keď si sa objavil v reprezentácii. Oslovil ťa už niekto z reprezentačného tímu? Tak áno, hneď vlastne po súťaži som mal možnosť chvíľočku rozprávať s Petrom Meškom. Mhm. A vlastne vymenili sme si kontakty a budem rád, ak budeme komunikovať. Budem veľmi rád, ak budeme komunikovať, pretože je to môjim cieľom sa tam dostať, ale zatiaľ ešte nemám žiadne nové informácie, čo týka toho. Ja verím, že sústredia na teba svoju pozornosť. Už aj kvôli tomu, že ak si dobre spomínam, tak ty máš v tomto roku posledný rok juniorského veku, tak? Áno, áno. Kde všade by si chcel v jesení súťažiť, lebo predpokladám, že ten posledný rok patrične využiješ? No tak uvidíme vlastne, aké budú moje možnosti. Rozhodne sa poradím, ale ak mám úprimne povedať, veľmi ma láka ten juniorský Arnold Classic. Uh-huh. Možno nejaké ďalšie zahraničné súťaže, ale najviac by som chcel ísť teda na túto súťaž.
No, ja verím, že tie ambície sa ti naplnia. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí, hlavne po tej zdravotnej stránke. Ak je zdravie dobré, tak vlastne tá príprava prebieha bez problémov. Hovorím to úmyselne, lebo viem, že kvôli tým zdravotným problémom si nebol na juniorských majstrovstvách Slovenska. Takže ja verím, že všetky problémy zdravotné ťa už budú obchádzať v tej druhej časti roku 2014. Držím prsty, nech sa darí, nech vyladíš formu stále do maxima. No a nech my máme, my, ktorí vlastne píšeme o kulturistike, máme možnosť ťa vidieť čo najviac na súťažných pódiach z toho dôvodu, že platí to, čo som povedal pred tými rokmi, 4, 5, 6, si veľký talent na slovenskej kulturistickej scéne, takže bola by škoda ten talent nevyužiť. Prajem všetko dobré. No, ďakujem krásne, veľmi si to vážim od takého odborníka ako si ty. Pozdravím všetkých poslucháčov. Ďakujem ešte raz. Majte sa.